pre peniaze zo svojej céry urobila prostitútku. Čo vám vadia jej fotky? Pani dievča je pekné, krásne, mladé, tak nafotilo fotky. A čo? No riaditeľ školy to tak nenechá. A vám sa moja jednoducho Leona páči a jednoducho idete po nej. Premiérový prípad zo súdnej siene. Žena má byť erotická, aby sa páčila. A presne takisto ako modelky to musím robiť aj ja. Už je veľká slečna na to, aby si uvedomila, že jej zničí vlastná matka život. Súdna sieň. Už dnes o 17.50 na Jojke.